Môžete mi povedať, prečo ste sa rozhodli práve pre tento spôsob pôrodu? Pretože som chcela, aby moje dieťa prišlo na svet tým najprirodzenejším spôsobom. No ale to sa dá zariadiť aj tu v nemocnici, pod dohľadom. Áno. A moja sesternica nedávno rodila normálne v nemocnici a svoje dieťa nevidela niekoľko hodín. Lenže tvoja sesternica bola na rizikovom a rodila cisárskym rezom. A prečo bola na rizikovom? Pretože ju muž donútil ísť na amniocentézu. Milka, to tak nefunguje. V záznamoch vidím, že ste dlhšie neboli na kontrole u gynekológa. A na čo? Ja som sa počas tehotenstva cítila výborne. A lekárom neverím. A tej žene, ktorá vám to nahovorila, tej veríte? Ja verím všetkým tým článkom, ktoré som si poriadne naštudovala. Viete, koľko žien rodí týmto spôsobom? A aj Vierka tak rodila. Kto je Vierka? Tá je Dula. A moja kamarátka. Zoznámili sme sa na joge. No, nie som si istá, ale možno len trávi priveľa času na internete. Internety by ženám v tehotenstve mali zakázať. Niektorým aj po. Dobre, ešte sa s ňou porozprávam a uvidím, či jej treba nasadiť liečbu. Prepáčte.